Meditácia k vašej prapodstate. Ležíte alebo sedíte s rovným chrbtom. Ak cítite napätie v šíji, v ramenách, pomalým nádychom a výdychom si to napätie uvoľnite. Ak cítite napätie v stehnách, tiež si to pomaly, kľudným dýchaním, hlbokým, uvoľnite. Sústreďte sa teraz len na svoje dýchanie. Neusmerňujte ho, len ho pozorujte, ako sa nadýchujete a pomaly vydychujete. Ak je vám to príjemné, pomaly dýchajte do brúška. Pomaly nádych, pomaly výdych. Tak, aby ste mali pocit spokojnosti a uvoľnenosti. Okolité zvuky vám len pomôžu viac sa uvoľniť tým, že sledujete svoj dých a môj hlas. Pomalý nádych, pomalý výdych. Teraz sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite cez temeno hlavy. Cez vaše temeno, cez siedmu čakru, teraz pomaly, opatrne opustíte svoje telo hlbokým výdychom. Nadýchnite sa a hlbokým výdychom opustíte svoje telo. Vidíte ho v miestnosti. Opustíte tieto priestory a pred vami v diaľke sú krásne, vysoké, majestátne hory. Vnímate ich, vidíte ich a viete, že na tých horách máte svoj domov. Viete, že tam na vás čaká vaša hlboká prapodstata, vaša duša, možno aj váš duch. Pohnete sa k tým horám a pomaly, krok za krokom, sa k ním približujete. Cesta vedie cez hlboký les. Hlboký, hustý, tmavý les. Listnaté stromy vám čím ďalej, tým viac zakrývajú výhľad na horu, a teda aj smer, kam ste sa chceli dostať. Ale hlavne zakrývajú smer k tým horám. Ako postupujete, zistíte, že už ich nevidíte. A už neviete, čo je pred vami, za vami, vpravo, vľavo. Stratili ste sa. Les je hustý, taký hustý, že naozaj už neviete, čo je vpredu, čo je vzadu. A neviete, akým smerom vedie cesta na horu. Dýchajte zhlboka a sledujete môj hlas. Keďže sme stratili cestu a nemá zmysel v nej pokračovať, lebo nevieme kam a ako a ktorou nohou vykročiť, posadíme sa na trávu. Je príjemná, mäkká, teplá. Dáva pocit istoty a bezpečia. Posaďte sa teraz na trávu. Sústreďte sa len na svoj dých a pozorujte ho. A čakajte. Kľudne
pomaly dýchate a čakáte. Nikam sa už neponáhľate, pretože ste stratili cestu. Čakáte a nie o dlhú chvíľu zistíte, že listy na stromoch začínajú postupne žltnúť. Začínajú byť červené, oranžové, žlté, hrajú krásnymi farbami a postupom času hnedé. Vy čakáte. Kľudne, trpezlivo, vytrvalo čakáte. A vychutnávajte si krásne farby listov okolo vás. A ďakujete Stvoriteľovi, že vás aspoň na chvíľu zastavil a máte šancu sa tešiť z farieb, ktoré vám Stvoriteľ stvoril. Pre potešenie. Pomaly začnú padať listy zo stromov. Uvedomíte si, že to sú vaše strachy, obavy, neistota, hnev, beznádej, zúrivosť, žiarlivosť, zúfalstvo, úmysel škodiť. Všetko, čo vám bránilo, aby ste videli svoju cestu hore, k horám, k vašej duši, k vášmu duchovi. Listy padajú a vy pocítite vnútorný úsmev, radosť, ktorá sa prenesie aj na vonok a zľahka sa usmievate. Listy nakoniec opadajú a ukáže sa vám vaša cesta. Cez konáre bez listov zase vidíte váš hlavný smer. Hory. Cestu k vašej duši a duchu. Postavíte sa teda pomaly a pokračujete na ceste k horám. Na úpetí hory je obrovský krásny chrám z bieleho mramoru. Vôjdite do neho. Čakám tam na vás. Uvidíte ma tam stáť v tmavomodrom, veľmi tmavomodrom rúchu, ktoré je takmer fialové až čierne. Ale vnímate, že to je tmavomodrá farba. Tá farba vám navodí ešte väčší pokoj, kľud, pocit bezpečia a istoty. Pozriem sa vám do očí láskavým, milým pohľadom a kývnem, aby ste sa ku mne priblížili. Pomaly sa ku mne približujete a teraz stojíte priamo predo mnou. Vidíte z mojich očí láskavosť, jemnosť, pocit bezpečia. Vytiahnem veľký zlatý meč. Moje oči stále vyžarujú k vám pocit istoty a bezpečia. A teraz jemne, ale rázne, vám odseknem hlavu. Aby ste nepočuli to, čo vás ráňa a to, čo vám ubližuje. Aby ste nevideli to, čo vám ubližuje. Aby ste nehovorili to, čo zráňa ostatných a ubližuje to vám samotným. Potom vám odsechnem obe ruky, aby ste nedržali toho, kto už nemá byť vo vašom živote. A aby ste sa nedržali toho, čo vás ťahá dole, ku sebe, do tmy. Potom vám odseknem obe nohy, aby ste už nekráčali cestou,
a nekráčali nesprávnou cestou a nekráčali smerom, kde vám bude ublížené. Potom vám odseknem kúsok z brucha, aby sa vám uľavilo od toho, čo ste museli prehltnúť a už neviete stráviť a nedokážete to pustiť preč. Potom vám odseknem sprava a zľava z hrudníka, čiže pľúca, aby ste už nedýchali ten istý vzduch s ľuďmi a osobami, s ktorými už nemáte čo robiť. Čo z vás ostalo? Pozorujte v tichosti, čo z vás ostalo. Len srdce. Ostalo z vás len srdce. Jazyk sme odstránili, aby ste už nehovorili škodlivo, oči nevideli škodlivé, ruky nedržali, čo vám škodí, nohy, aby ste nekráčali škodlivým smerom. Brucho, aby ste nemali škodlivé, nestráviteľné a nezadržiavali to, čo neviete stráviť. Ostalo len a len vaše srdce, vaša duša a váš duch. Teraz počúvajte môj hlas a vnímajte ho len srdcom. Vidíte, vnímate len srdcom. Hovoríte, dotýkate sa, cítite, počujete, voniate. A úplne všetko vnímate len a len srdcom. Ochutnávate, držíte, počujete, objímate, dýchate. Všetko robíte svojim srdcom, čiže svojou dušou a duchom. Vychutnajte si chvíľku ten pocit, aké je všetko vnímať srdcom. Váš dých je pomalý, kľudný, vyrovnaný, lebo dýchate srdcom. Počujete ma srdcom. Cítite srdcom. Odteraz všetko vnímate srdcom, čiže svojou dušou a duchom. Vnímate moje oči, celú moju postavu a to, že z nej sála voči vám čistá láska, teplo, porozumenie. Cítite sa tak, ako keď dôjdete domov, do ozajstného domova, čiže do svetla. Cítite všeobsiahlu, všeobjímajúcu lásku. Príjemné teplo, svetlo. Máte pocit bezpečia. Máte pocit pochopenia, porozumenia, ktoré vedie k múdrosti. Vnímajte ešte chvíľu, aké je vnímať všetko srdcom. Postupne si pomaly zložte naspäť svoje telo. Vráťte si hrudník, brucho, nohy, ruky. A až nakoniec si vrátite aj hlavu. Pomôžem vám s tým. Spolu z vás urobíme nové telo. Ale hlavne osobu, ktorá je osobnosť. Ktorá vníma svoju hodnotu. Ktorá vníma dary, ktorému dal Stvoriteľ.
jedinečnú osobnosť. Lebo máte svoj jedinečný program svojej duše a svojho ducha. Osobnosť, ktorá vníma, že každý dar od Stvoriteľa je a môže byť zabalený do ťažkých životných situácií, do tzv. Problémov. Ale odteraz vníma, že aj to je dar od Stvoriteľa. A ďalšia šanca, aby všetko vnímala srdcom. Odteraz viete všetko vnímať srdcom a odteraz viete, že všetko vnímate srdcom. Ak ste už pomaličky poskladali svoje tela a tielka, detičky, rozlúčime sa. Objímeme sa, pozrieme si hlboko do očí a vnímame sa navzájom srdcom. Srdcom cez oči vnímame ozajstnú podstatu tej druhej osoby. Pomaly, opatrne kráčate von z chrámu, dole cez les, kde už jasne vidíte cestu. A jasne vidíte svoj cieľ v tomto živote na vašej ceste. Pomaly, opatrne sa vrátite do tela. Počúvajte môj hlas, vnímajte svoje dýchanie a vnímajte, že ste naspäť vo svojom tele, ktoré je teraz zdravšie, plné životnej energie, entuziasmu, eufórie a vôbec radosti z bytia. Keď to bude príjemné, pohnite prstami na rukách a nohách, otvorte očka a od tejto chvíle v každom stave vedomia vnímate všetko srdcom.